videjko. Zase budeme mať unboxing a potom aj k tomu budeme mať aj takú ochnáku. Ahojte. Začíname, tak z toho odstrčíme. Tak takto vyzerajú prvé bodky. Sú také nízke, Nike. To vyzerá. Krabička vyzerá takto. Chceme to rozbaliť. Takže bum. To vyzerajú Nike. To vyzerajú táto farbná farbčka. Biela, potom sú podrážka. Takto. Takže to vyzerá, aby to mať vyzerá. Tak. Máme druhé, sú Jordany, to sú také vysoké. Dúfam, že viete, že Jordany sú vysoké. Je to fakt basketbalista, vidíte. A teraz sú Jordany. To vyzerajú takto, hlavne vyzerajú takto. To vyzerajú Jordany, takéto modré trošku. Tu mám ešte nájdem jednu vec. Taký malý podpis. Takto to vyzerá. To je tá podložka. Takto vyzerá tá druhá teniska. Tak chvíľu teraz. Musím to teraz mám krabicu. Takto krabička s basketbalistom. Ešte máme potom ochutnávku sladkostí. Je to takáto sladkosť, je kakao. To sú také akoby také keksy. A je to limitovaná edícia FC Bayern Mníchov. Tu máte aj logo ich. Neviem to teda otvoriť. Takže tak, to som aj ja. Ešte sa vám to takto naukážem aj ja. Čiže otvárame takto. FC Bayern. Teraz trošku otvárame. Takže takto to vyzerá vzadu.